Čaute, vítam všetkých padov a pády a vítam vás u nového vlogu. Práve som bol vonku a vrátil som sa. Ešte tu mám spolužiačky, ale teraz chvíľu strpenia, prosím vás. Takže toto bude mať len chvíľočku, pretože sa im musím venovať. Asi vytvorím nový channel pod názvom Chotizel P, ale to ešte nie je isté. Chcel som vám povedať len, že čo sa mi tak stalo dnes napríklad. Dneska som asi 3-krát vypol, keď som bol na futbale. Ja neviem proste dneska sa mi úplne nedavilo. Tak som spadol, dokonca som mal ešte aj ihličie v ústach. Toto nerozumiem, lebo nám spadla lopta pod strom a stalo sa, takže takto. Toto bol dosť katastrofálny zážitok, ja som si myslel, že som asi 10 ihličiek spolkol, ale našťastie som nespolkol ani jednu. Takže takto toto bol taký zážitok dňa, dá sa povedať, že som tam sa vyvypal na futbale, dokonca teraz som sa vyvypal tak, že som letel a potom som nakoniec spadol na zem tak tvrdo, že je minečku. A tak teraz akurát som na ceste, neviem, buď sa budem im venovať a budeme spoločne gambliť na tablete, alebo budeme gambliť oddelenie, alebo nejakým spôsobom si dávame spolu hru, ale to sa nedá, takže nič. Ale ďakujem, že ste si pozreli toto video, môžete ho zdieľať na svojich stránkach, dať like, odber, a aj môžete nejaký komentár. Už nebudem tak kričať vo videu, ako som na začiatku. Možno teraz som ešte kričal, takže sa za to ospravedlňujem. Aj tebe jeden chlapík mi napísal, že aby som nekričal, lebo až sa normálny človek zlakne. Tak dobre, nebudem už kričať. A čaute. Panda Flip se loučí.